Vážení a milí priatelia, ešte prv ako budem hovoriť, začneme tak, ako začíname vždy, a to štátnou hymnou Slovenskej republiky. Aby sme si uctili pamiatku veľkých predchodcov a ich odvážne dejinotvorné činy, ktorým bolo nielen vytvorenie vrcholného politického orgánu, chrániaceho a presadzujúceho záujmy slovenského národa, nazývaného podľa erbovej pečate, ktorú máme v našom relikviári, ktorý hneď otvorím. Slovenská národná rada 1848. Táto revolučná Slovenská národná rada už 2 dní po svojom vzniku práve na týchto posvetných miestach vyhlásila prvú zvrchovanosť slovenského národa na jeho historickom území, a to nezávislosť slovenského národa od uhorskej štátnej moci. Svoju odhodlanosť a vážnosť svojho vyhlásenia členovia tohto revolučného orgánu v zápätí potvrdili aj ozbrojeným vystúpením, ktoré vošlo do dejín, a to slovenské povstanie v roku 1848-49. Prišli sme však nielen v úcte k týmto našim veľkým predchodcom, ale prišli sme predovšetkým preto, aby sme sa nadchli pre rovnako veľké činy, ako boli schopní urobiť naši predchodcovia, a zároveň aby sme nadchli aj slovenský národ, ktorý zdá sa trošku spí na tie roky, ktoré si dnes oslavujeme, ako keby sme neboli hodnými nástupcami týchto našich veľkých predchodcov. Pripomeniem chvíle, ktoré sme my strávili pred 4 rokmi, niečo vyše 4 rokmi na Devíne, kde sme vyhlásili obnovenie Slovenskej národnej rady. Prečo sme vyhlásili a obnovili Slovenskú národnú radu? Ja to prečítam, tam je to povedané celkom presne. Bolo to 1. mája 2004 na Devíne a bolo to presne v deň, ktorý bol všeobecne chápaný ako vstup Slovenskej republiky do Európskej únie, ale my sme ho chápali ako vstup Európskej únie na výsostné územie Slovenskej republiky. To je naše stanovisko. Samozrejme, oboje je pravda. Závisí od uhlu pohľadu. Vyhlásenie obnovenia Slovenskej národnej rady. Vládnúca vrstva vtedajšieho mnohonárodného uhorského štátu, ktorá mala chrániť a presadzovať prirodzené práva Slovákov ako najstaršieho historického a kultúrneho národa v Uhorsku, tejto ľudskej aj politickej povinnosti zlyhala a zradila, preto slovenská inteligencia na čele s Ľudovítom Štúrom, Jozefom Miloslavom Urbanom, Michalom Miloslavom Hoďom a spolu s ďalšími generačnými druhmi založili v roku 1848 Slovenskú národnú radu. Poprosím pani Švenkovú, ktorá by chcela povedať pár slov, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Chcela by som povedať pár slov ako spisovateľka o úlohe žien v slovenských dejinách. Prvé spisovateľky ešte písali väčšinou pod mužskými pseudonymami. A teraz sa našla v Amerike nejaká vedkyňa, ktorá o tom napísala knihu, a my ich postupne odhalujeme, že písali aj do Štúrových a Urbanových časopisov. Na tomto mieste, na týchto miestach bolo veľké prvé povstanie slovenské. Vieme, že pod Urbanovým vedením, hoci to bol kňaz, bojovali Serviaci, ktorí nevedeli, čo je to zbraň. A predsa sa tu našla jedna žena,
ktorá mala brata kapitána, prinútila ho, aby v noci nezamkol sklad zbraní, aby ho mohli vykradnúť. A ona učila týchto sedliakov, ako sa strieľa z húfnice. Nebyť tejto ženy, ktorá plnila úlohu generála, pravdepodobne by to dopadlo nejak slabšie. Slováci sa postavili na roveň iným národom, ktoré mali samozrejme lepšie podmienky a urobili svoje povstania v Paríži, či vo Francúzsku, v Prahe, Budapešti, vo Varšave a tak ďalej. Jubilejné Mijavské memorandum 160. výročiu vzniku Slovenskej národnej rady. Príklad rozhodnosti, odvahy a statočnosti spojené s nezištnou obetavosťou zakladateľov revolučnej Slovenskej národnej rady v roku 1848 je žiarivým vzorom a stále živým podnetom pre všetkých, ktorí sa rozhodli dať svoje sily a schopnosti slovenskému národu a prispieť tak jeho rastu a rozvoju pri naplňaní jeho dejinného poslania. Uvedomujeme si, že ako starobilý, historický a kultúrny národ, dnes slobodný a zvrchovaný subjekt medzinárodného práva, máme nepomerne lepšie podmienky ako naši predchodcovia, tvorcovia prvej Slovenskej národnej rady. Tento diametrálny rozdiel nás však nabáda nielen úcte voči ich práci, ale aj zaväzuje aktívnemu a zodpovednému prístupu k riešení problémov nášho spoločného národno-štátneho života. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za budov Slovenskej národnej rady, ale v mene pána riaditeľa povedal, nemohol prísť za zárko. Je to vlastne pokračovanie činnosti, malo to vždy svoje peripétie, by som bol v tých mierových podmienkach. S tou podmienkou, čo som hovoril, radi toto dáme tam, kam patrí, nebudeme s tým nič robiť, len žiadame a myslím si, že sa nájde na to spoločná vôľa. Myslím, že to je v záujme vás ako strážcov tohto múzea, aby sa skutočne vrátili ten časy na to. To je jediná dvojpečať na svete, nikto v živote ešte dvojpečať nepoužil. Takže dvojpečať na Slobodná rada slovenského národa, obnovená Slovenská národná rada je jediná, ktorá sa používa v tejto oblasti. Ja aspoň teda nepoznám, neviem, že by existovali niekde. Slobodná rada slovenského národa. A toto bude obnovená Slovenská národa. Toto bude pekná spomienka, veľmi. Tak zatlieskajme si. Srdečná vďaka. Poďme. A slúbme si, že sa stretneme pri ďalšom 160. výročí. Hovorte, čo chcete, pravda je len jedna. Že nemožno založiť čisté z nečistého a nemožno založiť dobré spolužitie na nedobrých vzťahoch. A slovensko-české spolužitie začalo tragickou a dodnes dôveryhodne nevysvetlenou smrťou Štefánikov a skončilo tragickou a dodnes dôveryhodne neobjasnenou smrťou Dubčekov. Priatelia, slúbili sme svoj čas, položme teda kvety, pán profesor, poprosím Súdioška Michtalíka od našich priateľov, ktorí museli ísť do Žiliny naspäť, tak teda aj my sa pridajme. To máte doma knihy o Štefánikovi, tak si pozrite, že ukazujú, že na srbskom fronte je ako poručík a keď sa vrátil naspäť do Francúzska, je zase v uniforme podporučíka. Čiže bola mu prepožičianá poručícka hodnosť a vrátil sa naspäť a bol znovu podporučík. A potom aj tie vyššie. A preto, už keď bol plukovníkom a bol už oficiálne ustanovený ako styčný dôstojník Francúzska medzi francúzskom a československou armádou, ktorú on vlastne fyzicky založil, ale myslím, že generál Badoglio bol na jej čele ustanovený, Žanin, Badoglio velil tým častiam v Taliansku. Takže dali svojho človeka, aby mali istotu a generál Štefánik bol
styčný dôstojník pre Československú armádu. Ale bol brigádnym generálom československým. Aj tá uniforma je československá, čiže už bez tej francúzskej čiapky.